Fú, no chlapi, dievčatá, toto som ani ja nečakal, takýto prudký zvrat. A nemyslím si, že tento prudký zvrat práve skončil. To, na čo sa teraz pozerám, akože sorry kámo, minus 20% EOTA, Bitcoin minus 12%. Longy voči shortom v podstate minus 13%, ale stále sú v tom pozitívnom pomere. Obrovská panika, čo sa práve deje teraz. A pre istotu som si skontroloval, či vlastne máme ešte setnuté ordery, lebo toto by mohlo vyústiť proste ešte do flash crashu. Samozrejme, na daily sme oversold, čiže kľudne tam môže prísť nejaký bounce, ale ono to proste klesá a klesá a ja sa neprestávam diviť, čo sa práve teraz deje. A v podstate to je vec, na ktorú som čakal, ale nečakal som mu proste v takomto meritku, že to jednoducho udre. Prišlo mi to tak, že príde niečo postupné, ale asi sa to dalo čakať, že tých 6000 jednoducho bolo sekvenčne dotýkaných a v podstate teraz to vyústilo celkové tie emócie, ktoré boli na jednej strane pozitívne, na druhej strane negatívne, tak proste robia, čo robia práve teraz ľudia, ale ja už tam vidím 5500. Keď nie celých, tak to proste sa to lízne a dotkne sa to tam, akože brutalita. A jo, tam minus 23, hej. Ja som tu mal takéto čiaročky, som si dorobil omalovánku ako vždycky, len ako pomôcku a myslím si, že treba proste brať teraz do úvahy to, čo som hovoril, tak tam tie longy na kryptomenách, ktoré sú proste už dlho na Finexe, tak sú pod teraz už na 37 bola kľúčová hranica minulého roku, kedy vlastne začal bull market a vtedy vlastne všetci otvárali longy. Toto keď pôjde ešte nižšie, tak nám aj už dneska máme flash crash a nebude zajtra, ale i pozajtra. Čo ma strašne mrzí, pretože som si neprichystal ďalší fiat. A proste životná príležitosť, ktorú asi teraz premrhám. Kokso Ethereum Classic za 7, hej. Fúha, čo ti dáva kamo? Toto sú riadne emócie. 25% dole za deň. Tam mám, na Ethereum Classic mám ordery za 2 doláre. Zvažujem proste teraz asi, že normálne idem kúpiť cez kreditku nejaké Ethereum, šupnú to tam proste rýchlo, lebo sa mi proste neujde z koláča z tohto zaujímavého. Ale fú, ľudia. No povedzte mi vy, čo si o tom myslíte, či ste to čakali alebo nie. Ja som celý čas si všímal v tých anketách, že my sme ešte proste išli nejakým najmenším náznakom, sme išli hore a všetci ste boli strašne optimistickí a nikto sa tak nevedel retrospektívne alebo proste subjektívne uvedomiť, že ten trend pôjde proste proti nám. A jo, tam minus 28% ľudia, tak toto je brutál. Dovidenia, hej. Ja vám tu ešte raz ukážem proste longy. Longy sú ešte dneska vlastne voči BTC sú na 1% hore. Voči dolárov sú len minus 2%, len minus 2% a už sme dali 27% dole. Toto keď praskne, tak to bude flash crash, ktorým začali späť 5 na 1. A presne toto som čakal. Len nečakal som to dneska. Oh, už sme tu mali na 35 centov. Teraz menší odpich, ide to hore. Ide to hore. Takže tu nás sa už robia nejaké gains. A to isté na BTC, ktorý dal, hej, šupol si to na 5,5,2,2. Takže opäť, jak som asi hovoril, lízlo to a ide to proste hore. Takže teraz odo mňa len čisto komentára, že čo, ako vnímam ten trh. V každom prípade, v piatok sa stala dosť dôležitá vec, na čo reagoval trh, čo som aj písal na Telegrame. A to je to, že Novogratz, respektíve z jeho firmy Galaxy Digital, odišli mu tam proste ľudia, či už to boli VCs, Venture Capital, alebo to boli vlastne ľudia z predsedníctva firmy, zmenili pozície, alebo odišli z firmy úplne. A vtedy reagoval asi vlastne trh negatívne. A celkovo je to ten sentiment proste tých inštitúcií, ktoré doslova odišli, mali tam v tomto prípade, v prípade Galaxy Digital mali straty nejakých 18 mega, papierové straty 88, čo nie sú proste malé čísla pre týchto ľudí a samozrejme mali úplne iné očakávanie, keďže Novogratz čo nemal robiť a verejne vlastne vyhlasoval, že Bitcoin už stál
bodom Bitcoin dal už dno. Ja som zvedavý, čo na to povie Tone, hej? A čo na to povie Tyler, čo na to povie Liach, ktorí čakali na toto. Ja som veľmi zvedavý, hej. Toto nemyslím, že skončilo práve teraz, hej. Vidím tu pekný odpich, aj auta už naspäť na 42, ale podstatné sú proste breaky. My, čo sme teraz spravili, my sme si vytvorili tak silnú rezistenciu na 6000, že to si neviete predstaviť. My teraz, keď vystúpame na možno nejakých 5800 alebo 6000, tak to budú opäť rakety dole a tam prídu ďalšie shorty, nie z paniky, ale z presvedčenia, že bear market proste neskončil. A teda podľa všetkoho ešte neskončil. Hej. Teda nechcem predčasne zvolávať, hej, proste na nejaké konkrétne ďalšie kroky, čo bude robiť trh, ale ten je teraz tak volatilný, že proste z extrému minimálnej volatility do extrému maximálnej volatility. Dlho som nevidel takýto pohyb. Dlho. A ak či vôbec za jeden deň, hej, daily. A schválne si idem pozrieť. No, v podstate áno, samozrejme, tie gains v 2017 boli obrovské, ale v porovnaní na pozícii short 20% dole je brutál, chlapi. To je brutál. Nemám tu ani jeden komentár, jak je to možné. Chcem vedieť, prečo tu nemám žiaden komentár. Ja si pozerám ešte svoj Telegram, lebo aby teraz, keď mám vašu pozornosť, tak skúsim rekapitulovať správy, ktoré stále postujem do Telegramu a nikto na ne nereaguje, pretože nikto to nerieši, či to majú v pečku. Tak využijem vašu pozornosť a budem vám rekapitulovať to, čo som poslednú dobu vlastne postoval, informácie. Budem hovoriť o tých negatívnych, pretože teraz to úplne jedno, že či Dominik Schiller bude s Merkelovou bude Merkelovu v piatok žiadať o ruku. A budem hovoriť o Tetere, ktorý opäť vlastne stablecoin vôbec není a proste imploduje úplne maximálne, čo som dával aj tiež screenshot. Krátko takto len proste do videjka, hej, to som dával tiež do skupiny. Potom tu máme GBTC, Grayscale investičný fund OTC Market, tak tam prakticky to imploduje, hej, minus 8,8. Fúha! Tak tam sme dali flash crash, chlapci. Tak teraz sme dali flash crash. Akcie išli úplne na nulu. Ty krávo. Tak toto keď uvidíte. Počkajte, akože to nevidím na daily. Chlapi, pozrite sa. Vidíte to? Toto je vlastne graf. Neukážem vám čísla. Teraz keď vám ja ukážem napravo. Vidíte toto? Nula. Nula. GBTC. Hej. Proste išli sme úplne na nulu na OTC markete. Takže to môže znamenať, že flash crash sme už dali. Teda už koniec. Toto je zaujímavý ukazovateľ, hej. Dobre, ideme ďalej. Prvý ten alarmujúci signál bol to, že teda zasa implodoval a my sme sa dostali na pomer vlastne Phoenix versus Stamp. Pomer objemov na 2 ku 1. My sme v priemere sa držali na úrovni 10 ku 1. Priemery to boli preto také, pretože na Phoenixe sa traduje viacej, tam proste Tether a Bitstamp je čisto vlastne fiat, tá regulovaná burza, tam sa toho veľa nedieje. Aj tie objemy sú tam proste historicky ďaleko menšie a tak ďalej. Čiže keď to opäť len takto nailustrujem, aby ste mali predstavu, tak to vyzeralo takto, hej, to bol screenshot, ja neviem, z pred 2 dní. Kedy to bolo? Fúha, som to dosť postoval. November 12. To bolo pred 2 dňami, presne tak. Potom ďalšia novinka tu bola napríklad to, že vlastne Decentraland bol hacknutý, o čom vlastne vyšli správy až teraz. Ešte v apríli minulého roka a tam hacker prakticky preniesol tokeny z Bitrexu na Binance a vypumpoval to tam. Potom tu máme vlastne ataky na Bcash, na nové ten ABC a Satoshi Vision Bitcoin údajný, hej. Proste bullshit, ktorý nechcete držať. No a jasné, a Phoenix. Phoenix čo úplne zadrel, akože dovidenia, že keď chcete vyberať 1 mega fiatu a predtým ste neboli nejaký regulárny výberca fiatu, tak jednoducho vám zadreli 30 000 poplatok. Hej, a respektíve 3%.
To je z 1 mega, ak správne počítam, presne tak. Čiže ak vyberáte 1 mega v priebehu 30 dňoch, teda ste nevyberali nič za posledných 30 dní, tak z 1 mega platíte poplatok 30 tisíc, čo je úplne sick. Hej, Coinbase Pro to má zdarma, Bitstamp má SEPA výbery za dolár, 1 dolár, BitRex má tiež zdarma a Bitfinex 30 tisíc. Hej, takže v podstate tá implodation alebo implodácia, nepoznám slovenský ekvivalent, začala na Tetere a ten strach asi sa nejakým spôsobom preniesol na celý trh, pretože toto je zásadná správa. A ďalšia vec, čo bola, to Bitfinex povedal, že my sme vlastne upravili systém vkladov, po tom čo sa vlastne fadoval celý Tether, ale nepovedali nič o výberoch. Hej? Čiže tá informácia, že oni vlastne niečo vylepšili, bola takáto sklamlivá, zavádzajúca, ak ste nečítali medzi riadkami. Opäť, ďalšia negatívna správa. Tom Waits bol vlastne bloknutý za živé streamy. Za živé streamy, kde hovoril o forku na Bitcoin Cash. Čiže opäť, aj napriek tomu, že máme pozitívne správy, ohľadom toho, že Facebook, alebo YouTube, alebo sociálne siete znova podporujú reklamy na krypto, čo som aj bol aj ja svedkom a bolo mi ich proste servírovaných niekoľko, tak proste bol Tom Waits bol blokovaný za svoj živý stream. Hej, teda predmetom streamu krypto. Čo opäť určite neprispieva k tomu, aby sa o krypte hovorilo, keď nie vôbec v pozitívnom slova zmysle, hej. Čo ďalej? A ďalej som si všimol, hej, treba si uvedomiť aj ďalšiu vec, aj v prípade IoT. IoT, keď mi veľa ľudí mi hovorilo, že nemá šancu ísť pod 40 centov, tak treba si uvedomiť, že ešte len v tomto roku sa niektorým tým, ktorí investovali v podstate pred rokom a boli predmetom nie jedného hacku, ale proste bol tam nejaký bug na networku a museli sa tokeny prakticky odovzdať v úvodzovkách do Foundation a potom následne distribuovať po fixe. Čomu ale samozrejme predchádzalo alebo následovalo, že ste museli robiť nejaké KYC a dokazovať, že sú to vlastne vaše tokeny. Tak až teraz niekedy v tomto roku, vlastne pred pár mesiacmi, sa dostávali do rúk svojim držiteľom. IOTA ICO bola ale známe tým, že ten return of investment, teda vlastne výťažok z investície bol obrovský brutálny v rámci percenta, hej. Tým pádom je tam strašne veľa držiteľov, ktorí držia veľa IOT a ešte stále nepustili. Čo sa ale podľa mňa dialo, 9. novembra, keď si všimnete na daily grafe IOTu, ja sa to znova otvorím, tak tam boli obrovské wicks, teda výkyvy smerom hore-dole. Dal som 4 hodinovku a som presvedčený o tom, že vtedy veľa ľudí dumpovalo proste zo strachu, že vocogo. Čakaj, ja to tu podvrem. Lebo také výkyvy som proste nevidel. Oni sú asi na hodinovke, hej, teraz si toto musím poupravovať, lebo tento dump mi to tu strašne bude skreslovať. Aby ste videli, o čom hovorím. Jedna vec, že toto, čo vidíme z tejto strany, hej, teraz pred tým dumpom, tak je tu rezistencia na 50 centoch, ale tu na, hej, obrovské výkyvy hore, dole, v priebehu, to bolo prakticky, neviem, 5% hore, dole, na tejto strane. Verím tomu, že na tejto úrovni prichádzalo proste k predaju z ICOčka, veľa ľudí proste selovalo, hej, lebo sa toho chcelo zbaviť. Ten bear market môže trvať a keď tam máte 1000% zisku od ICOčka, tak neriešite, hej. Proste predáte, ste z balíku ako hovado, hej. A teraz tie daily objemy, ktoré sú tam, sú ešte stále nízke. Takže keď začnú implodovať aj longy na IoT, tak to bude veľmi škaredé. A ja po streame robím to, že posielam cez kreditku asi, nech proste neriskujem, uvidím, aké budú poplatky na Coinbase Pro. Keď sú to nejakou mudrý, tak počkám asi sa s prevodom. A budem teraz si tam to tam vyhlížet a čakať na správny moment nakúpiť. Myslím, že ešte stále není. Akože keď dokúpite teraz, tak určite si nepokazujete nič. Fúha, už tu máme pekný pullback. Tadá. Na 42. Hej, to sa dalo čakať proste. Sme na RSIčku, hodinová oversold, 4 oversold, 12 asi odpich. Počkajme, skoro hej, 12 odpich, daily asi nebude IOTA oversold, je tesne tam ešte na tú priestor, tak tipujem, že IOTA pôjde naspäť na nejakých 47 a potom znova dole a to isté BTC.
pretože prišlo to strašne rýchlo a veľa ľudí bude chcieť predať, hej. Toto je panika, toto je strach, toto je obrovský strach, brutálny strach. Hodlery začnú púšťať. Takže ja si počkám, hej, na menšiu volatilitu a posielam cash chlapi. A ideme nakupovať a 2019 bude náš rok, hej. Moja predpoveď súčasná 2019, mart 2019, bull market, hej. Ale to je proste do ďalekej budúcnosti, ktorá v podstate je 4, len 4 mesiace vopred, keď si predstavíme. Proste teraz tu so sebou žijeme už rok v bear markete, čiže to je v podstate len 4 mesiace. A bakt, ak ste nevideli môj stream o bakte, tak bakt nás nejakým spôsobom nezachráni. Bakt je proste... Čo je bakt? To, čo som povedal. Není to pre nikoho tak atraktívne ako Coinbase Pro, kde viete vlastne tradovať za 4-7 a nemusíte otvárať dňové kontrakty. Dobre, máme tu komentáre, poďme sa na ne pozrieť. Janko Mizera sa smeje, štipol, okolčaný polka plače, druhá sa modlí. My reagujeme, ty sa tváriš, že nevidíš komenty. Ne, kamo, počúvaj, nač Facebook, toto ma úplne vytáča. Normálne, aj keď som streamoval, respektíve môj tatko streamoval, skúšal si stream, teda nie je to len moja skúsenosť môjho otca, tak normálne Facebook začal nejako cenzurovať komentáre. Že niektoré sa mi nezobrazujú vôbec, alebo ich vidím až po streame. Čiže vy keď komentujete, alebo možno, že ste tam napísali nejaký smajlík, hej, že zvýli ste ruku alebo emoji ste dali, tak si mi to nezobrazí. Asi sa to cenzuruje, alebo tie komentáre nemajú nejaký akože významový charakter, hej. Tak pokiaľ budete komentovať ďalej, tak skúste nejaký dlhší text, aby som ich vôbec videl alebo vás mohol pozdraviť. Servus Filip Kováš, páč sa všichni zabili. Není čas psát, sledujeme to divadlo. Mazec. Servus bratnú, Roman brat. Patrik Chudomský, zdravím. Dlhšie som názoru, že sa nám opakuje rok 2014, keď sme šli až do ďalšej jary dolu. Jej, presne tak, súhlasím. Úplne maximálne súhlasím. Do jary až dole, hej. Ale to budú proste swingy, to nebude proste strmý pád. Ako zopakujem, najkľúčovejšia vec teraz, čo je, že neexistuje, aby my teraz, keď sme dali chlapi, sa na to pozrieme znova. Pozor, otvorím tu nejaký, lebo toto mám Max s poznámkami. Neexistuje, keď sme dali 1, 2, 3, 4, 5, kvázi 6, 7 krát, alebo 7 krát sme sa či už dotkli, alebo boli na úrovni 6000 až 5800, aby sme prevezli rezistenciu na prvý šup. To znamená, že my proste to teraz zošupneme dole, hej, dáme si, čo ja viem, 5200 typujem, 5300, potom znova to vypumpujeme hore a zase pôjdeme down, hej. Môže to byť prudšie, alebo nebude to také prudšie, alebo nepôjde to tak vysoko, neviem, netuším, ale máme teraz proste strašne brutálnu silnú rezistenciu, ktorú neprerazíme na prvýkrát. Bude to proste na 2, 3, 4 pokusy. A takto swingovo sa bude opäť zarábať, ako to zarábalo vlastne teraz, hej. Doslova si viem predstaviť, že by to bolo v opačnej garde, hej. A ten scenár. Teraz sme mali veľmi ukážkový a možný swingový trading, ak teda ste tak tradovali, myši dole, hore, dole, hore a ten trojuholník, vlastne spadajúci trojuholník bol úplne ako z rozprávky, hej. Takže teraz môžeme mať stúpajúci trojuholník, hypoteticky. Jozef Švancara, servus kamo. Takže ETC, Ethereum Classic už bolo za 6-8. A ja sa teraz pozriem na longy. A tie sú len... Tie sú len minus 4%, hej? A poviem vám, čo čakám na Ethereum Classic. Vidíte to? Vidíte ten priestor? Opäť, zopakujem. Pri Ethereum Classic si treba uvedomiť, treba sa dať do kože tých, ktorí hodlujú Ethereum Classic od samotného forku a nadávajú doteraz, prečo nehodlovali Ethereum. Možno ho predali, alebo sú tí, čo kúpili Ethereum Classic a verili mu. Je tam strašne veľa, verím tomu, 50%. 50% držiteľov Ethereum Classic sú ľudia, ktorí majú nervy na krajičku a nechýba im teraz veľa, aby proste pustili. A Ethereum Classic dal taký flash crash, že vy keď sa na to pripravíte, tak budete chlapci zahojení do konca života, to vám hovorím. A to teraz chcem spraviť, pretože Ethereum Classic dôverujem ako IOT. To sú momentálne pre mňa dve kryptomeny na 2019.
To sú kryptomeny, ktoré najviac dôverujem na 2019. Potom samozrejme ešte Horizon, alebo teda pôvodne Zencash. A to mi ma zaujímalo, kde je teraz Zen, lebo ja som ho úplne dumpol. A už tam mám 2%, som už v podstate ušetril kvázi. A už mám tam nastavený ďalší nejaký buy order, lebo tam sú strašne nízke objemy. Tam tiež Zencash, to keď sa bude dumpovať, tak to proste padne šupne, vznikne tam support zo spodu a vy to nechytíte, to dno. Tak tam už mám automatický buy order, to isté mám vlastne aj na poli. Na Polymath. Security tokeny, takže tak. Nakoľko padne ETC, či BTC, to neriešim. Treba, mám to porovnané, mám porovnané vlastne longy a shorty, respektíve longy ma iba teraz zaujímajú, lebo OK, shorty sa môžu otvárať nové, to je fajn, ale pokiaľ budú praskať longy, tak treba sa pozerať, máte počty vlastne, lebo tie sú uvádzané vlastne danej kryptomene, hej? Koľko vlastne kolaterizovaných tokenov danej meny na pozícii long. Čiže, či to je Ethereum Classic, či to je NEO, či to je IOTA, ešte by sme mohli pokračovať s Litecoinom. Veľa týchto mien práve je obchodovaných najviac v dolári, hej. Keď si povedete Phoenix, tak si povedete, hlavne IOTA je obchodované viacej v dolári ako v Bitcoine. Tam sú väčšie objemy, čiže tam znamená viacero pozícií. Keď to bude proste praskať, tak voči doláru. To, že Tether je v kýbli, je jedna vec, ale keď si to všimnete, tak to viac menej týka a ovplyvňuje to negatívne Bitcoin ako taký, hej. Ja sa teraz pozriem, že či tam máme nejaký spread. My sme prakticky, fuha, na USDT sme v sprede 200, skoro 300 dolárov. Tak to znamená, že Tether je na 96 centoch. Minus 0,2 dneska. To je zaujímavé. Ale spred máme 300 dolárov. No a tam je vlastne rozdiel momentálne 2%. Hej? Čiže to nekoleruje s Tetherom, čo je zaujímavé. Opäť, ja mám pozície na oči Tetheru, pretože keď príde flash crash a ty chytíš pozíciu, tak si v pozícii kupuješ krypto, ktoré vlastne není Tether, ale je to Ethereum Classic alebo IOTA. Neriešiš to. Ten flash crash príde rýchlo. Čiže pre mňa je výhodné, aby som proste riskoval natoľko, aby som mal tú pozíciu voči Tetheru, respektíve voči doláru v úvodzovkách a vtedy vlastne chytil v úvodzovkách dno, alebo proste ten flash crash a nakúpil jak pán. Takže už sa to umudruje, ak teraz pozerám. Už sa to trošku stabilizuje. Hej. Ide to hore. Ale to je dead cat bounce, chlapi. To je dead cat bounce. 7,5 mega pustených IoT. To je ešte stále málo. To je ešte stále málo. Tam ten daily objem, to tam padne 61 mega bol daily objem 26. augusta. A to sme spravili asi taký pohyb jak dneska. Ten objem je strašne malý, hej. A veľký pohyb. Zero X vôbec nesledujem, hej. Ja sa sústredím hlavne na platformné projekty. Proste nemám k tomu tokenu nejaký vzťah. Hej. Čo som si ale všimol, tak proste napríklad to bolo Quantstamp. Hej. Pozeral som rozhovor od chlapíka, čo sa volá Crypto. Hej. Crypto a na konci má nulu. To je taký, myslím, že pôvodnom trepol by som, či to je int, ale asi ho poznáte na YouTubera. Crypto na konci namiesto očka má nulu. On robil rozhovor s tými projektami, bol tam Polymath, bol tam Quantstamp a ešte nejaký tretí. Ale čo som si všimol, tak proste Polymath mal kvázi dôvod na to, aby vznikol nejaký token, security token alebo platforma a na nej ste vlastne stavali ďalej, hej? Proste dáva to zmysel, nejaký security token. Pretože máte tam proste z toho dividendy a tak ďalej. A veľa týchto tokenov, ako je napríklad 0x alebo Quantstamp, sú utility tokeny, ktoré proste nemajú nejaký ten incentive model, že by ste vedeli na tom zarábať, hej, logicky, že nemáte dôvod to nejako hodlovať.
A vy si pozeráte rozhovor s typkom, čo je z Quantstampu a nevedel nejakým spôsobom argumentovať, prečo by si mal ten token hodlovať. Že oni pracujú na protokole, alebo sú kvázi firma, čo môžeme povedať, že to je súkromník, čiže centralizovaná firma, ktorá takým istým spôsobom, ako keď navštevujete stránky HTTPS, máte proste protokol, vidíte, že máte bezpečnú komunikáciu, tak s pomocou nejakej ikonky, nejakého rozhrania by ste videli, že máte bezpečný smart kontrakt. Ale neexistuje tam žiaden dôvod na to, aby ste priamo používali ten token, pretože oni sa mi povedali, že Quantstamp je tokenom utility a nevyjadruje, hej, odporúčam vám pozrieť ten rozhovor, hej, by som proste netrpal 2 na 3, ale sám ten človek sa nevedel vykoktať a dať nejaký racionálny argument, že prečo Quantstamp. By the way, chcem tu proste, aby ste mi tu, ma tu vystrelili s lajkami, pretože, alebo s nejakými emoji smajlikmi, že teda, ako to tu vnímate, ako sa vám páči stream, lebo už tu rozprávam, neviem, asi 15 minút a zatiaľ reakcie z tejto strany veľmi maličké. Tak dúfam, že sa vám páči stream, pretože opäť vám venujem teraz kopec energie. A niekto ma tu zaspamoval do srdiečkami. Typoval by som to Maria Valušiaka. Aj keď neviem, že to je on, ale vidím tam len profilovú fotku bez obrázku. A on je tu tuším jediný. Bez tak. S Máriom sa poznám aj osobne. A takže typujem, či to bol on. Mário, daj mi vedieť, či som uhadol, že si ma tak zaspamoval. No a povedzte mi vy teraz, že všem nám teče adrenalín z uší. No ja momentálne, akože som z toho úplne neviem, nie som happy ako grepy, ale som z toho vykolený dosť. Tá ty vieš, ty si vyučený. Hej, chalan. To proste spoznáš, hej, to máš taký vnútorný pocit. Keď máš celý čas vnútorný pocit, že ten trh neskončil, odporúčam vám, by the way, ľudia, celý čas som pilne, jak ste proste, neviem, na koľko sledovali, nesledovali, tak som sledoval Tom Wave, sledoval som Hyperwave, sledoval som aj Stavoči a toto je dôležitá vec. Čo robí teraz SEC? SEC napríklad žalovala CEO Ether Delta alebo Ether Delta burzy a v podstate oni povedali, že neexistuje nič ako decentralizovaná burza, pretože v konečnom dôsledku ten kód niekto píše a oni v podstate žalovali človeka, kto ten kód napísal. Teraz už nevidíte žiadne tokeny na Ether Delta, hej, tá burza už neexistuje, možno, že existuje, ale netraduje sa na nej. Ale proste, už by som o sebe dostal vulgárne, aby som tú informáciu ešte viac zdôraznil. Proste SEC má úplne v pečku, že Ether Delta, ne Ether Delta, decentralizovaná burza, ale idú po nich a idú zároveň po utility tokenov ERC20 a budú v podstate späť retrospektívne vyšetrovať všetkých, ktorí mali nejaké ICO v predchádzajúcom alebo v tomto roku na ERC20. A či to vlastne legislatívne košer. A prepol som kameru, nechcel som prepnúť. Budem dokupovať, ale teraz ešte nie, hej. Lebo verím tomu, že to proste ešte imploduje. Toto je niečo, čo sme mali. Ja tam čakám na nejaký signál, kedy to proste potvrdí, ale čo teraz spravím, idem spraviť prevod na Kraken, hej. Keď mi to nestihne prísť, tak v danom časovom toto to spravím kľudne cez debetnú kartu, lebo neviem, kedy mi tam príde mi tam cash. To má target 4800, hej, môže byť. Ja myslím, že tam bude proste to, my sme netestovali 5000. Teraz sa môže stať presne to, čo sa stalo v 2017, keď sme išli z 5000 na 2900, hej. A minieme vlastne zo 6000 na 4800 je, moment, ja to prepočítam. Teraz držím telefón v ruke, takže to bude asi dôležitejšie a moja hlavová kalkulačka nebude taká dokonalá.
Skúsim laickým takým pomerom to vypočítať 1,29 a keď dáme 5000, 2900. Tam je ten, zo 6200 na 4800 je ten pomer vlastne nižší, hej? Čiže hypoteticky tamto môže ísť ešte nižšie. Ja by som kľudne typoval na 4400 a to sa pozriem, že či to je reálne. No to už sa približuje, to je 1,4 pomer. Bo 14 ku 10, 1,4 ku 1. A v podstate ten pomer z 5000 na 5900 bol 1,72, hej, to je v podstate skoro dvojnásobok po zaokrúhlení, hej. Vtedy nakupoval Goldman Sachs na švédskej burze, to je tiež dôležitá informácia, tí, ktorí neviete, Goldman Sachs proste negatívne sa vyjadroval Bitcoin na nulu, Bitcoin na nulu a vtedy nakupovali potomky. Mario, akože 3000 je úplne reálny target. Teraz si predstav, že my sme dali za deň 20% dole. Počkaj, na IOT. Na Bitcoine sme dali koľko? 12%? 13%? Daily? Tak si predstav, čo môže byť v marci. Hej, my potrebujeme opäť. My potrebujeme flash crash. Jeden, potom ešte druhý test spodku. A potom môžeme ísť up. Dobre, nejaké otázky? Ja sedím k tomu sadnúť, analyzovať 2014. Krátko sa na to pozrieť a venovať sa iným veciam a poslať tam nejaký fiat. Asi vás prestane sledovať. Ako ja som Mario všetko predal dávno, čiže ja už len teraz... Čakám. Proste povedal som si, že keď mi to vlastne ten trh utečie na 10 tisíc, tak mi to život nezmení. Ale keď ten trh proste úplne rupne, že dovidenia, tak môžem na tom proste len vyťažiť, hej. Áno, ja som na Finexe, som Tetheri, hej, tam mám otvorené pozície. To, ako hovorím, to proste, to bude rýchla akcia. Predstavte si ten scenár. Nestane sa situácia, že Tether 0 a ty nemáš nič. Alebo respektíve tá informácia, ktorá by vyšla von a proste, že Tether je zlý, alebo Bitcoin je zlý, alebo neviem čo všetko a proste všetko ide do kytek. Stane sa to, že market proste spadne, tebe sa zrealizujú pozície alebo nie a potom proste príde k nejakému rozuzleniu. Samozrejme, keď má teraz niekto na burze prachy, alebo má tam krypto, riskuje, hej, môže sa stať niečo situácia ako s Mt. Goxom, ale... Mne to stojí za ten risk, aby som teraz, mám to na rôznych burzách, hej, mám, čo ja na 5 burzách mám nejakú krypto, všade mám setnuté pozície, Binance verím dosť, tam mám v podstate asi polovičku kapitálu, čiže tak. Som v Tetheri na Finexe, lebo však Finex je len Tether. Hovorím ešte raz. Tam, keď to, opakujem sa, tam, keď to imploduje, keď to proste drbne, chlapi, hej, hovorím ešte raz, o kryptomenách, ktoré mali svoje dno, ktoré dajú sa obchodovať na margin, ktoré teraz dali breakdown na úrovniach, kde začal bull market. IOTu som ja kupoval na 37 centov minulý rok. Kde sme teraz? Dneska sme dali, prosím pekne, 35 centov. Daily low. Chápete? To znamená, teraz sa láme chleba. Keď niekto má nastavený stop loss, tak viete, kde to začína? 32 centov. Boli sme na 35. Alebo 24 centov. Ale ako náhle príde ten prvý stop loss, tá prvá úroveň, tak to bude hej, to bude proste, to bude to isté jak GPTC dneska, ktorý mi na daily neukazuje proste flash crash, ale na 4 hodinovkách opäť. Dovidenia. Toto chcem vidieť komentár na Tona Vejsa. A verím tomu, že už teraz streamuje a ja tu vlastne trávim čas s vami. Tak tu to pozerám, hop, vlogy.
To som tu na to nechcel ukázať. Peťo Popluhár, slovenský youtuber. Dobre, tak teraz vám poviem jednu vec na záver. Sledujte Telegram, poďme diskutovať, poďme sa proste informovať, riešme to tam efektívne a pripravme sa na to, čo má prísť, na to, čo príde vlastne v nasledujúcich týždňoch, mesiacoch 2019. Krypto nekončí, začína. Hej, toto je nový začiatok, aj keď si to nemyslíte. A treba do toho dať ešte viacej peňazí, ak si viete možno predstaviť alebo máte kapacity. Takže tak, pripravte sa, sledujte Telegram, vidíme sa niekedy na budúce. Čaute a pozitívna energia, dobre.